Ahojte, vítajte na kanáli Marcin TV a dneska tu máme ďalšie video z dediny a proste z farmy alebo proste s zvieratami video. No a dneska tu máme takú sliepku, ktorá nám sedí na veciach, ale ešte nie, iba dve, ale to nie od nej, ešte tretie. Tu nám Morka znesla, takže Morky majú takéto vajíčka, dosť podobné niečo medzi kuracím a husacím. Lenže naša Morka, kým začala znášať, tak mala ešte také tmavé bodky dookola vajec. A boli také ako 3D, nejako od vápnika, alebo neviem, proste dačo také. No ale už keď sa dobre vidíte, tak už sú tam iba bodky také ako bežové. Už vôbec nie sú 3D, už sú iba také proste... Zatiaľ položím sem. Už sú iba také hladké. Takže ďalej tu máme sliepky. Máme sliepky, tam máme husy. Máme kohúty, morky, sliepky a husy. To je Kuba. Ďalšia kohúta. Práve ste počuli kikirikanie, tu máme moriaka, tu máme sliepky, ktoré takto ležia, sa ako keby kúpu v takom suchom piesku, alebo čo to je. No a už išli na súboj. Tu máme kúpalisko, tu máme kačky, tu máme ďalšie kúpalisko, tu máme kuriatka, alebo už väčšie kuriatka, skoro dospelé kuriatka. Dneska som im naprával o takýto balkónik, alebo čo to je. Proste dole si zvyknú si takto spávať, alebo keď prší, alebo keď svieti slnko, tak sú skryté dole. A hore si takto tu sedia, niekedy sa opalujú, niekedy len tak z vedavosti. Potom tuto majú z popola kúpel, aby vyšli z nich nečistoty a proste baktérie, vožky a všetko možno, čo majú sliepky, také tie ako vši, ale ono sa to inak volá. Takže mám všelijaké farby sliepok. Obyčajné, rasa taká ako miešaná, leghorn, potom mix s kalimerom, všetko možné. No a tento rok sme si zaobstarali leghorn, lebo to je sliepka na prvom mieste, čo sa týka znášania. Znáša cez rok okolo 300 až 320, 330 vajec za rok. Čiže to je podľa mňa dosť dobre, lebo obyčajné sliepky znášajú len nejak 200 dačo, 100 dačo. Takže a potom my máme aj tie hnedé sliepky, ale tie oveľa menej znášajú, čo máme vonku, tie staršie hnedé, lebo tie Ujo kúpil aj z Maďarska, no oni úplne boli také ako vystrašené, asi rok neznášali, potom začali, ale menej znášajú stále. Čiže sme sa takto, že nebudeme takto kúpovať z tých veľkochovov a tam, kde sú tie zvieratá proste nie v dobrých podmienkach. Takže sme si našli majiteľa, ktorý chová leghorn sliepky. Nosil späť. Musím sa odísť, takže Maxika. No a to, čo som hovoril za tie sliepky, čiže to, že oni ako nechceli znášať kvôli tomu, že proste boli vystresované, takže sme si našli majiteľa, ktorý chová leghorn sliepky a on nám vyliahol tam teraz lezu. Nám vyliahol kuriatka
No mali sme ich všetky kuriatka spolu 45, ale oni vtedy tu neboli, oni boli v takej inej. No ale že nám prišla kuna, zložila nám 21 asi, že nám ostalo menej. A hlavne to Leghorn požrala. Leghorn sme mali 16 všetky dokopy. No a to si tu lezú všade možné, ako opice, a to nevadí. Takže preto sme sa začali, že ideme chovať, lebo proste znášajú najlepšie. No a už máme veľkého kohúta, Leghorn, no už ho tu máme. No tuto už má malé sliepky. No a kohúty buď predáme, pôjdu do polievky, alebo si necháme, neviem ešte. Čo? Dneska už idú 5 kuriatok preč, hnedé, čo som hovoril v minulých videách, že odozdávame jednej rodine, darujeme za to, že máme toľko veľa. No a také tieto hnedé obyčajné, také iba. No a takže tie pôjdu preč a ostanú nám také proste Leghorn, tieto biele s bodkami, ktoré tu má takú bodku, čierne nám ostane, toto nám ostane. A tam ešte čo sú dole. Takže tak. Či tu spávajú, to som hovoril, to takto, aby nepošalo vôbec. Už aj tu vylietávajú, tu je aj na svete. Tu spávajú, tam majú bydlo, ale im to musím vyčistiť dneska. Tuto majú prečo takú, neviem ako sa to povie. Proste toto je preto, lebo keď sa zatvárajú, tak chodili dookola, nedalo sa ich zavrieť. Že keď tuto vojdu, tak ich chytíme na ruky, tam je dno, ale niektorí už vedia ísť. Tu majú automatické krmenie, proste tam sa nasype a pomaličky to padá. Tu majú takto vodu, majú jedlo, zmesku, pre kuráta a takto si to oddychujú. Takže tak. A najlepšie je, že som si všimol, že oni sa strašne boja aut. Keď prejde auto po ceste, ako aj teraz ide, a oni sú tuto niekde, tak rýchlo utekajú a lietajú a preletia až sem rýchlo. To môžete vidieť. No tak teraz sa nebali, lebo neboli blízko, ale inokedy sa boja. Možno za to, že som ja tu stal, tak ale takto si tu oddychujú pekne. Máme asi 4 Leghorn sliepky a ostatné sú si kohúti, tie biele s tými väčšími hrebienkami. No uvidíme, čo z toho bude. Hádam, že toľko nie. Ale tie s bodkami, to sú asi obyčajné, neviem. A možno sú to tie Leghorn také bodkované. A sú nejako, že možno kohút bol bodkovaný a sliepka bola biela a vzniklo možno, že viac biele a takovými malými akože bodkami. Neviem, možno aj to sú Leghorn, neviem. Ale asi nie, to skôr nebudú Leghorn, ako by mali byť. A tohto tu, to je asi kohút, alebo neviem, tak to máme presne tak podobu, presne čo máme jedného kohúta. Tak to je presne od neho, lebo sa strašne podobá. On keď bol tiež malý, tak bol presne taký istý. A keď bol ešte menší, tak ja som to hnedé, čo tam je, tak ja som si vždy myslel, že to je biele kurča zašpinené. A potom som zistil, že to má také sfarbenie, čiže nebolo zašpinené od blata. Čiže a ten kohút je... To jeho nevidno, ale tam je len zle vidno. Proste ja som si myslel, že to je biele kurča. A bolo z toho tak, ako je to. Čiže z tohto videa je to všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli a uvidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ ahojte, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.